Košice žili hokejbalom. Aj takto by sa dala opísať atmosféra vianočného hokejbalového turnaja, ktorý sa konal posledný novembrový víkend a ktorý už po 12. krát organizovali Salesiáni Dom Boska spolu s mladými z košického strediska. Celé podujatie sa začalo v piatok popoludní príchodom 9 tímov na základnú školu svätého Cyrila a Metoda. Väčšina družstiev pricestovala z východného Slovenska. Západ prišli tentokrát reprezentovať hráči z Trnavy, Žiliny a Novej Dubnice. Chlapcom už od začiatku nechýbala dobrá nálada a entuziazmus. A aké boli ich očakávania pred samotným turnajom? Tak od tohto turnaja očakávam to, že vyhrá Humene a teším sa na to, že najlepším hráčom bude niekto z nášho kolektívu. Očakávam aspoň nejaký pohár. Jedine víťazstvo. My sme s ničím iným sem neprišli. Chlapci sa na to tešia. Je to skvelý kader, skvelé mužstvo, vedúci, fantastický. Celý pol rok sme makali na to. A myslím, že teraz to prinesie vytúžené ovocie. Oficiálna časť začala spoločnou svetou omšou, ktorú celebrovali bratia Salesiáni v kaplnke základnej školy. Počas nej sa hráčom odhalilo, v akom znamení sa budú niesť nasledujúce 2 dni. Pre väčšinu z nás dúfam, že je neznámy. Večer pokračoval tradičným losovaním družstiev do jednotlivých skupín a zložením slávnostného sľubu. Nech mi v tom pomáha Panna Mária, pomocnica a všetci svätí spojení so Salesiánmi. Tak sľubujem. Nasledujúci deň sa už od rána niesol v duchu fair play a plného nasadenia. Zápasy prebiehali na 2 ihriskách súčasne, rozhodovalo sa o umiestnenie v 2 skupinách. Družstva predvádzali nielen skvelé individuálne športové výkony, ale aj tímovú spoluprácu. Organizátori si dali skutočne záležať na tom, aby nikomu nič nechýbalo. Dôkazom toho bolo celodenné občerstvenie, ale aj neustála prítomnosť množstva animátorov a dobrovoľníkov pri ihriskách. Ja som veľmi rád, že tohto roku nám narastol počet organizátorov. To je prvá vec. V príprave sme mali možno 100 ľudí, ktorí pomáhali na jedného hráča a jeden organizátor, aj trošku, aj viac. A to je preto dôvod k radosti, pretože medzi tou 100 ľudí sa nachádzajú tí, ktorým sa to dá zveriť, ktorí to môžu zobrať do svojich rúk, máme tam typy ľudí, ktorí tie jednotlivé úseky, či už ihrisko, ubytovanie, strava, samotný turnaj, rozhodcovia to vedia zobrať do svojich rúk a sa dá na nich spoľahnúť. Druhá vec je, že sa vytvorilo prácou pre druhých také dobrá klíma, dobré spoločenstvo ľudí. A oni to aj medzi sebou hovoria, že to ich utužilo. Možno nejaké materiálne hodnoty a ceny, ale tá ich práca. Už v počiatkoch turnaja bolo jasné, že nepôjde o obyčajné športové podujatie, ale o víkend v znamení tajomstiev a dávania sa v duchu Dom Boska. Písmeno P, ktoré si hráči prišli na svoje dresy, bolo pre všetkých veľkou záhadou, ktorú v sobotu večer ozrejmil Salesián Marek Vizenganger. Písmeno P znamená meno Pišta. Podľa neho je aj naša trofej, hlavná trofej, hokejbalista Pišta. Hlavná myšlienka sa skrýva v tajomstve tejto postavy, ktorú môžete vidieť. To tajomstvo príbehu jednoho človeka, ktorý napriek tomu, že bol handicapovaný, držal naplno svoj život, nestratil ani chvíľku svojho času. A nie len, že prijímal pomoc, ale stal sa priateľom druhých. Týmto sme chceli chlapcom povedať, že každý z nich má obrovskú hodnotu, len sa musia naučiť čítať znamenia svojho života, objaviť svoju krásu a nebáť sa vložiť pre druhých. Víťazom turnaja a držiteľom trofeje hokejbalistu Pištu sa po rokoch zodpovednej prípravy vo finálovom súboji so Žilinou stalo družstvo Bardejova. Pane Bože, ďakujeme! Z Košíc pre Salesiánsky magazín Veronika Rendeková.